Ahoj, môj tip za mesiac žien je trošku podobný ako ten minulý. A to v tom, že je to tiež kniha, ktorú dokážete prečítať takto rýchlo. Je to kniha, ktorá sa volá Podivný prípad s psom a vlastne jej anglický názov je citátom detektívneho hrdinu Sherlocka Holmesa, ktorý s týmto príbehom veľmi úzko súvisí, pretože hlavná postava Christopher sa v podstate v tomto príbehu stáva takisto detektívom a jeho obľúbenou postavou je práve Sherlock Holmes, s ktorým sa inšpiruje. Príbeh začína teda tým, že Christopher ako 15-ročný chlapec nachádza v záhrade svojho suseda mŕtvého psa a rozhodne sa riešiť záhadu toho, ako k tomuto úmrtiu došlo. Táto kniha ale nie je iba o detektívnom príbehu alebo o nejakej záhade, ktorú v priebehu celej knihy lúštíte. V prvom rade pre mňa je o chlapcovi, ktorý je iný ako ostatní. Je z istých dôvodov matematický génius, uvažuje veľmi logicky, nevníma veľmi ľudské emócie a je jednoducho špecifický. A v podstate s týmto sa nejakým spôsobom zoznamujete v priebehu celej knihy a tým, že príbeh je podávaný vlastne z pohľadu prvej osoby, práve postavy Christophera, tak sa o to viacej dostávate bližšie možno dovnútra jeho vnímania sveta, čo bolo pre mňa asi najviac na tejto knihe zaujímavé. Táto iná perspektíva je podávaná miestami vtipne, miestami vám je z toho smutno, miestami sa nad tým zamyslíte viac. Je to fakt akoby široké spektrum možno emócií, ktoré s touto knihou môžete zažiť. Zároveň, čo je na nej zaujímavé, na tejto knihe, tým, že Christopher, ako som spomínala, je ten tak povedať génius, ktorý ovláda napríklad prvočísla až do čísla 7079, tak v podstate aj táto kniha má kapitoly číslované podľa prvočísel, takže sa dostávate až po kapitolu 233 napríklad pri takto malej knihe. A keďže je Christopher tak trochu malý vedátor, zamýšľa sa často nad rôznymi otázkami tohto druhu, tak aj kniha je plná rôznych ilustrácií práve týchto nejakých vedeckých problémov a podobne. Takže aj to je zaujímavé, pokiaľ napríklad by ste sa chceli pozrieť na to, ako z našej slnečnej sústavy vidíme Mliečnú dráhu a prečo vidíme toľko hviezd, koľko vidíme, tak aj to je napríklad v knižke ilustrované. Ak vás teda bavia knihy, ktoré vám dajú možno nejaký iný uhol pohľadu na život, váš vlastný, tak Podivný prípad s psom je určite dobrá voľba. A knihu Podivuhodný prípad s psom samozrejme aj v češtine nájdete na martinus.cz. Pokiaľ chcete odoberať náš kanál, tak kliknite sem a pokiaľ vás zaujímajú tipy ostatných Martinusákov, tak kliknite sem.